Diehov blesk je najmocnejšia zbraň, akú kto stvoril. Zmizol mi. Ak mu ho nevrátia do letného slnovratu, bude vojna. Kto sa jej zmocní? Všetci si myslia, že si ukradol blesk. Nič som neukradol. Ovládne svet. Sean Bean. Čas vydržal. Pierce Brosnan. Si veľmi mocný. A Uma Thurman. Ukáž mi svoje oči. V dobrodružnom kine Plus Percy Jackson, Zlodej blesku. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.